S kým budeme mať dočinenia, španielský futbal všetci veľmi dobre poznáme a myslím, že títo chlapci potvrdili povesť, aká o nich išla, že je to jedna z najlepších akadémií v Španielsku. Myslím, že hlavne ten prvý počas bol aj z našej strany veľmi dobrý, keď sme dokázali aj dostupovať k hráčom. Toto, čo na tie veci, ktoré som upozornil pred zápasom, že pokiaľ im necháme priestor na krátke narážačky, na rýchlu manipuláciu z loptou, takže budeme mať problémy, ale v tom prvom počase sme to ešte tak dokázali držať. Škoda, že za toho stavu 1-0 sme sa nechali zlákať na vysoké napadanie supera až pred 16 a to bola voda na mlyn pre supera, ktorý bol hlavne v práci s loptou rýchlejší, čo musím uznať. Ten druhý počas bol z našej strany trošku taký, že nechali sme sa rozťahať po celom ihrisku a to už potom bolo ťažko proti takomu supernému vyspelému hrať. Myslím si, že diváci videli veľmi zaujímavý zápas, vysokej úrovne, v vysokom tempe sa hralo a potlesk na konci zápasu boli za všetko a ja by som chcel poďakovať divákom, aby prišli aj na ďalšie zápasy, aby si povedali, že neprišli sme pozrieť na Španielov, ale prišli sme pozbudiť našich chlapcov, ktorí si to, myslím si, zaslúžia.